To je jazda! Ste v pohode? Tak takéto bobrie loďky v Taliansku určite nemajú. Preveziem sa. Keďže je také pekné počasie, mohol by som sa aspoň opalovať. Veď správna dovolenka je vtedy, keď si opálený. Čo to? Tak, toto som nečakal. Ale bola to zábava. Dúfam, že tento drak ma tam dopraví. Nie som si istý, či ideme správne. Kamaráti, vidíte to, čo ja? Veď tu to vyzerá presne ako v Taliansku. Pozrite na tie domčeky. Mne sa podarilo nájsť taliansku dedinu. Ja som si myslel, že už ju ani nenájdem. A našiel som ju priamo vo Family Parku. Wow, je to tu nádherné. Poďme si to tu obzrieť viac. Bellissimo! Oh, original Italiani cheese ice. Nemalo by to byť gelato? Nevadí. Dúfam, že budú mať nejakú žltú, aby sa mi hodila k môjmu outfitu. Mali? Bellissima, bellissima! Kamaráti, vedeli ste, že pre Talianov je typické to, že pestujú hrozno? A potom to hrozno dávajú do takýchto sudov a z toho vznikne víno. Vyrážame. Ale kde to má brzdy? Ono to nemá brzdy. No, dobre. Tak, nevadí. A máme tu ďalšiu dávku talianskej zábavy. Buongiorno! Odtiaľ to mám nádherný výhľad. Kam by som išiel tak ďalej? A tamto tuším vidím aj more. Wow! Tak jazdu na tomto morskom drakovi jednoznačne musím vyskúšať. Ale nebudem potrebovať moje kolesá. Veď ja som ich vyhodil. Nie, nebudem ich potrebovať, veď plávať viem. Keby som náhodou spadol do vody, tak sa neutopím. Koho je to pizza? Nikto sa nehlási. Extra porcia syra. Extra porcia mozzarella.
salama. Hop. Mňam. Pravá talianská pizza. Mňam. Kamaráti, dnes som si to veľmi užil. A táto pizza je krásna bodka na záver. No. No. 148 zmeškaných hovorov od delegáta. Jejda, on ma tam určite čakal. A ja som sa tu zabával. Jejda, musím to ísť vybaviť. Kamaráti, keby ste ma hľadali, tak F-L-O-P-I. Ahojte. Haló? Pardon, áno. Dobré ráno, kamaráti. Šup z postielok von, pretože TV Rick na vás už čaká. Elizabeth, viem, že oslavuješ svoje 5. narodeniny. Preto by som ti chcel zablahoželať veľa zdravia, veľa šťastia, veľa dobrej nálady a spoločne s kamarátmi a s rodinou tento deň poriadne oslav. Dávid. Koľko ty máš rôčkov? No predsa 7. Preto by som ti chcel zablahoželať veľa zdravia, veľa šťastia a nech sa ti v živote splní všetko, po čom túžiš. Tamarka, dopočul som sa, že oslavuješ svoje 4. narodeniny. Preto mi dovoľ, aby som ti zablahoželal. Veľa zdravia, veľa šťastia a veľa životného dobrodružstva ti želá Floppy. Kto to oslavuje svoje 4. narodeniny? No predsa Filipko. K tvojim 4. narodeninám ti želám veľa zdravíčka, veľa šťastíčka a veľa splnených snov. Všetko najlepšie želá Floppy. Ľudská, si tam? Dopočul som sa, že oslavuješ svoje 6. narodeniny. Preto by som ti chcel zablahoželať veľa zdravia, veľa šťastia a spoločne s kamarátmi a s rodinou tento deň poriadne oslav. Ján, chcel by som ti zablahoželať k tvojim 7. narodeninám veľa zdravia, veľa šťastia, veľa splnených snov a hlavne si tento deň poriadne uži. Všetko najlepšie želá Floppy. Svoje 7. narodeniny oslavuje Tamarka. Chcel by som ti zablahoželať veľa zdravia, veľa šťastia a hlavne veľkú tortu a veľa balónov. Uži si tento deň, Miško. K tvojim 4. narodeninám ti želám veľa zdravíčka, veľa šťastíčka a veľa splnených snov. Uži si tento deň. Svoje 1. narodeniny oslavuje Martinka. Chcel by som ti zablahoželať veľa zdravia, veľa šťastia, veľa dobrodružstva a dobrej nálady. Všetko najlepšie želá Floppy. Matias, si tu? Viem, že oslavuješ svoje 6. narodeniny. Dovoľ mi, aby som ti zablahoželal veľa zdravia, veľa šťastia a krásny narodeninový deň poriadne oslav. Tamarka, chcel by som ti zablahoželať k tvojim 4. narodeninám. Veľa zdravia, veľa šťastia a veľa splnených snov ti želá Floppy. MK, k tvojim 2. narodeninám ti želám veľa zdravia, veľa šťastia, veľa dobrej nálady a hlavne veľa dobrodružstva. Uži si tento deň.
najvyššia je na svete. Dokáže zo stromu papať, rebrík vôbec nemusí mať. Obžúva každý strom fialovým jazykom. Žirafa je taká mlhá, zdvihnúť hlavu to jej trvá. Pije vodu z potoka, hľadí na svet vysoka. Žirafa je taká mlhá, zdvihnúť hlavu to jej trvá. Pije vodu z potoka, hľadí na svet vysoka. Nikde nevie kúpiť sveter, krajčík na ňu nemá meter. Krk by jej rád odmeral, nedočiahne na ňu žiaľ. Je to veľmi milá dáma, móda nie je žiadna dráma. Žltú hnedú obľubuje, dlhé nohy ukazuje. Žirafa je taká mlhá, zdvihnúť hlavu to jej trvá. Pije vodu z potoka, hľadí na svet vysoka. Žirafa je taká mlhá, zdvihnúť hlavu to jej trvá. Pije vodu z potoka, hľadí na svet vysoka. Žirafa, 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 žirafa je taká mlhá, zdvihnúť hlavu to jej trvá. Pije vodu z potoka, hľadí na svet vysoka. Žirafa je taká mlhá, zdvihnúť hlavu to jej trvá. Pije vodu z potoka, hľadí na svet vysoka. Dúha na úteku. Wow, Rainbow Dash, všetko tu vyzerá tak krásne. Pre mňa tu síce nie je dosť ružovej, ale keďže je to oslava Dúhy, myslím, že to nevadí. Je to krásne farebné, úžasná práca. Ďakujem, Minty a Pinkie Pie, zlatíčka. Ja jednoducho milujem toto obdobie roka, keď oslavujeme dúhy. Dúhy, zlatíčka, dúhy. Dúha na úteku. Ja jednoducho milujem toto obdobie roka. Ročný ceremoniál princeznej Dúhy je už skoro tu. Som taká nadšená, nie si aj ty nadšená? Áno, som nadšená. Myslím, že počujem kryštáľový koč. Poďme! Je milá. Objíma oblaky. Čo je to? Písknutie? No? Fuj, to je špinavé. Blatisté. Pripravená? Bibička s bublikami! Bublinový výbuch.
Shiz, Brights Brightly, potrebujem vás na zámku. Ďaká za kúpeľ. Hej, my to dokončíme a vyleštíme ju, aby sa leskla. Nevideli ste princeznu Rarity? Nie, mysleli sme si, že je tu s tebou. Ani ja som ju nevidela. Kto to povedal? Ja... Bolo to zábavné. Poďme to urobiť znova. No ak meškám, nie je to moja vina, vieš. Cestou som musela spočítať všetky stuhy a uistiť sa, že ich je dosť. Vieš, že máme 63 stúh vedúcich k zámku? Iba 63? Musí ich byť 65? Poď, vysloví Shiz, mali by sme ísť. 2 stuhy chýbajú? Pomôžem vám! O nie, nepomôžeš. Potrebujem, aby si zostala tu so mnou a naučila sa všetko o tom, ako byť dúhovou princeznou. Toto je veľmi dôležitý deň pre unikorniu. Bola si vybraná spomedzi mnohých mladých ružových jednorožcov, aby si bola tohtoročnou princeznou. Pridáš sa ku mne, Brights Brightly a Whistle Wishes. Spolu sme zodpovedné za vytvorenie prvej dúhy sezóny. A ako všetci vieme, dúhy prinášajú krásu, mágiu a farby všetkým a všetkému v celej krajine. Rarity, musíš sa naučiť, ako používať toto. Ako nová princezná sa musíš naučiť špeciálny princeznovský obrad, ktorý privolá kryštálový koč. Magická palička môže byť zákerná, pozeraj pozorne. Toto je špeciálny obrad, ktorý privolá tvoj kryštáľový koč. Rarity! Je toho veľa, čo sa musíš naučiť. Musíš pozerať a počúvať. Ako nová princezná máš veľa zodpovedností. Rarity, počúvaš ma? Počúvam. Dobre, pretože toto všetko je o prvej dúhe sezóny. Teraz, pamätaj, čo som povedala, Rarity. Brightl, Whistle Wishes a ja sa spojíme s tvojou ružovou farbou, aby sme vytvorili našu dúhu. A ešte jedna vec. Musí sa to stať tu, pod našou kryštáľovou kupolou. Dobre, som hladná. Najeme sa neskôr. Uvidíš 4 padajúce hviezdy, ktoré preletia oblohou. Prvá bude žltá pre Brights Brightly, druhá modrá pre Whistle Wishes, tretia fialová pre mňa, Chirily, a štvrtá rúžová pre teba, Rarity. Predtým, než sa objaví rúžová padajúca hviezda, musí byť na oblohe prvá dúha sezóny. Teraz mi to zopakuj. Som zvedavá, či vôbec počula jediné slovo. Rarity? Kde si? Nemohla by si to robiť, až keď sa vrátime z Ponyville? Vieš, aká som? Rada sa vraciam do upratanej kvetinky. Ale Zippy, poď dnu. A je to tu zás. Moje jesenné alergie. No, aj tak sme meškali na dúhovú oslavu.
osobná kevka? Mám. Pyžama? Mám. Rozprávačka? Mám. Zhasla si svetla? Áno. Sme pripravené vyraziť. Zibzi, veď nás! Nie, myslím, že Tiddlywink by mala viesť. Určite nie. Tralala, ty choď prvá. Tak teda spolu. Po Libiu ideme! Dobre, počkáme na ostatné. Počkajte! Ideme! Dúhovo nádherné, zlatíčka. Ďakujem vám za pomoc. A teraz čo? Ja viem. Kým čakáme na Brizis, povieš nám ešte jeden príbeh o dúhe? Ešte jeden, zlatíčka. No dobre. Tento rok, ako každý rok, sa prvá dúha sezóny objaví na oblohe po 3 padajúcich hviezdach a tesne pred 4. A zlatíčka, prvá dúha sezóny je tou najkrajšou dúhou roka. Hej, ružová je rúža a úsvit takisto, keď žiari na žltom a slnko tiež máš, vždy farieb na výber a spolu vytvoria krásnu dúhu. Hej, modrý je oceán a aj obloha, to pravé spojenie je nádherné, keď sa objavia spolu a vytvoria dúhu, je to krásne. Kde sa dúha objaví, to ti hneď vysvetlí. Môže byť hoci kde, hlavne, že sa vytvorí. A keď na oblohe už je, v našich srdciach pieseň znie. Hej, ružová je rúža a úsvit takisto, veď žiari na žltom a slnko tiež máš, vždy farieb na výber a spolu vytvoria krásnu dúhu. Wow, vieš toho o dúhach toľko veľa. Samozrejme, že viem, zlatíčka. Ak by som ja nevedela všetko o dúhach, kto potom? Vieš, ako sa vyrábajú? No, zlatíčka, sú veci, ktoré nemáme vedieť. Prečo? Viem, že hneď ako sa objaví prvá dúha, Sweetberry bude mať hromadu čerstvých dúhových bobúľ. Wow! A spraví dúhové milkshakey, koláče, torty, mafiny, sušienky, džús. Jo, všetko to bude také chutné! Minty, si v poriadku? Môj žalúdok rozmýšľal až príliš. Hej, ružová je rúža a úsvit takisto, veď žiari na žltom a slnko tiež máš, vždy farieb na výber a spolu vytvoria krásnu dúhu. Hej, modrý je oceán a aj obloha, to pravé spojenie je nádherné, keď sa objavia spolu a vytvoria dúhu, je to krásne. Vždy keď dúha príde, všetko je tu magické. Ten obraz je niečo, čo už nikdy nezmizne. A keď na oblohe už je, v našich srdciach pieseň znie. Hej, modrý je oceán a aj obloha, to pravé spojenie je nádherné, keď sa objavia spolu a vytvoria dúhu, je to krásne. Je to také krásne a ružové. Všetko je také pekné. Nevidel niekto Rarity? Poďme ju hľadať na zámok. Rarity! Nie.
predtým, než sme odišli. Au. Ahoj, kto si? Čo si zač? Odkiaľ si prišla? Povedz nám, kto si? Som Rarity. Kde to som? Si v Breezy Blossom. Je trochu veľká na Breezy. Kde má krídla? Kde má tykadlá? To je malá hrčka na jej hlave? To nie je hrčka, to je môj roh. Tvoj roh? Jasné. A kde je ten tvoj? Hej, vy ste strašne maličkí. Nie, to nie sme. My sme Breezy a ty si strašne veľká. Myslíte si, že som veľká? Naozaj? Hej, kam všetci idete? No, ideme do Ponyville na dúhovú oslavu. Dúhovú oslavu? To sa nemôže stať bezo mňa. Ja predsa tvorím dúhy. Chúďa malé, musela sa udrieť do svojej veľkej hlavy. Nemôžeme ju tu nechať. Takto sa Breezy nesprávajú. Poďme, pomôžme jej. Toto je ešte lepšie než moja čarovná palička. Čarovná palička? Tá sa musela poriadne udrieť do hlavy. Krásne žltá. To je hviezda Bright Brightly. Je to prvá padajúca hviezda a potom je modrá, fialová a nakoniec rúžová moja. Myslím. Možno niekto v Ponyville tomu dá zmysel. Myslím, že Rainbow Dash by mohla pomôcť. Jasné, veď vie všetko o dúhach. Hľadali sme všade v unikornii. Rarity sa tentoraz neskrýva. Ona naozaj zmizla. Musíme spojiť naše rohy a vymyslieť plán. Vie, že musí vytvoriť dúhu. Ale je taká mladá. Nemyslím si, že vie, kde je jej domov. Ale má čarovnú paličku však. Áno, ale nevie, čo s ňou robiť. Rarity sa len páči, ako sa trbliece. Čo ak nenájde cestu späť? Potom tento rok nebudú žiadne dúhy. Nemáme tu, to je hrozné. Musíme hľadať Rarity mimo unikornie. Ísť mimo unikornie by mohlo byť vzrušujúce. Môžem ísť? Samozrejme. Keďže tvoríme ostatné 3 časti dúhy, je našou povinnosťou ju nájsť a priviesť späť domov. Bez Rarity nebude dúha. Máš pravdu. Počula som. Možno áno. Pozri sa. Super. Chutí ti? Sweetberry, tento koláč je mimoriadne chutný. Ďakujem. Taká sme tu. To je krásne. Pozri. Ahojte, Breezy, tak rada vás vidím. Pripravené na dúhovú oslavu? Vitajte, zlatíčka. Kto je vaša nová kamarátka? Ahoj, ja som Rarity a som hladná. Môže, moje zlatíčko, ty si bola naozaj hladná. Chceš ešte? Áno, prosím. Môžem ešte? Prepáč, už nie je viac. Minula som posledné dúhové bobule. Myslíš, že už nebudú koláče, torty, mafiny ani džús? Neboj sa. Po prvej dúhej sezóny bude veľa čerstvých, sladkých dúhových bobúľ. Nie, ja som ešte nevytvorila dúhu. Som z unikornie. Som princezná. Čo je to? Kolieskové korčule, chceš si ich vyskúšať? To je zábava jednorožcov. Nemyslím si, že je to dobrý nápad. Hej, pozrite sa na mňa.
Snažím sa byť len dokonalá, zas a zas to je môj cieľ. No priznám sa, že vždy to nejde, tak ma neprezradte. Pravidlá zrejme poruším, no nie, že by som chcela. Je ich veľa a aj snažím sa, no radšej mám len, keď zabávam sa. Je úžasné ísť objavovať, naučiť sa niečo nové. Hej, nemyslím si, že je to nuda, no vravia mi, čo nerob. Napríklad, dávaj pozor, kráčaj, nebež, mysli rozumne. Je toho veľa a aj snažím sa, no radšej mám len, keď zabávam sa. Keď sa vážne rozbehneš, každého vždy predbehneš. Len je ťažké zastaviť a aj svoj strach skryť. Problémy sú vždy, no nie sú až tak zlé. Dobrodružstvo zažijem a všetko je možné. Keď som bola maličká, vždy som snívala, že letím čo najvyššie v oblohe, uvidím veľa kvetín. Čo je zábavnejšie, ako si zaletieť? Niekedy to však stojí za malé zváženie. Snažím sa byť len dokonalá, zas a zas to je môj cieľ. No, priznám sa, že vždy mi to nejde, tak ma neprezradte. Pravidlá zrejme poruším, no nie, že by som chcela. Len je ich veľa a aj snažím sa, no radšej mám len. Keď zabávam sa. To bola zábava, poďme znova. Znova? Vieš, že to nebola moja vina však? Vidíš, toto koliesko sa roztočilo tak rýchlo a potom som bola v tom vozíku a no, ja chcem ísť domov. Ako sa dostanem späť do unikornie? To vieme, neboj sa. Zvládneme to. Ver mi, miláčik, keby som vedela, kde je unikornia, hneď by som ti to povedala. Ale my poznáme niekoho, kto vie úplne všetko o všetkom. Spike? Miláčik! Zlatko! Spike! Áno? Nikdy ma to neomrzí. Skvelé. No tak, čo pre vás môžem urobiť? Máme v Ponyville návštevníčku, ktorá potrebuje tvoju pomoc. Rarity, kde si? Schovávam sa. Poď von! Chceme, aby si sa zoznámila so Spajkom. Čo je to Spike? Prepáčte, ale kto ste? Nech ste ktokoľvek. Som Ken Broad Gillspoten Heatspike a pochádzam z dlhej línie kráľovských drakov. Rarity, Spike je náš priateľ a pomôže ti nájsť cestu domov. Dobre. No teda, malý jednorožec. Wow, takže ty si drak? A ty si ďaleko od domova. Vieš, kde je unikornia? Áno, nie, no teda, kedysi som vedel. Myslím, že to bolo za kopcom a cez les do unikornie. A nie, to nebude ono. Možno to bolo dole na lúke v malom maličkom jazierku. Nie, to určite nie. Pozriem sa do svojej knihy. Tu to je. Idem domov! Idem domov! No teda, kto to robí? Ty? Ty to robíš? Ja? Tvoja čarovná palička. Wow, ona má naozaj čarovnú paličku? Hovorila som vám to. Čarovná palička? Má tá palička niečo s dúhami?
Je to tu všetko napísané. Príbeh o jednorožcoch. Príbeh o tebe, moja drahá. A ty si naozaj veľmi výnimočná. Každý rok je vybraný špeciálny jednorožec, aby sa naučil dúhový obrad. A ako všetci vieme, bez prvej dúhy sezóny by žiadne dúhy neboli. To nie je moja vina. Ja som len zatočila paličkou, takto. Drahé, ona je preč. Kam sa podela? To bola zábava. Poďme to spraviť znova. Ja si myslím, že nie. No teda, nebojte sa. Myslím, že vám dokážem pomôcť. Wow, pozrite, tých zámkov je toľko. Každý zámok oslavuje niečo iné. Jeden šťastie, jeden priateľstvo, jeden rodinu, jeden láskavosť, jeden hudbu, jeden smiech a jeden oslavuje dúhy. Ako tento dúhový zámok na obrázku? Presne tak. To je môj dom. Bývam tam, v tom zámku, práve tam. Kryštáľový dúhový zámok. Ako sa tam dostanem? Toto je mapa. Samozrejme, mapa. Mapa je dobrá. Pozri, to je modrá padajúca hviezda pre výslovišis. Najprv žltá, teraz modrá. Ja myslím, že to Čirili hovorila, že sa stane. To je číslo 2. Moja hviezda. Čas sa kráti, musíme sa ponáhľať. Všetci pripravení? Sme pripravení. Sekundičku, už som skoro hotová. Tak. Hotovo. Priniesla si dosť vecí? Treba byť pripravený. Si istá, že chceš ísť s nami? Mohla by si sa zašpiniť. Ide o dúhy, drahý. A ak ide o dúhy, tak ide o Rainbow Dash. Kde sú Breezes? Cválali dopredu, aby našli miesto, kde dnes prespíme. Aké úžasné je lietať. Asi len oddychujú a čakajú, kým ich dobehneme. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pripravený alebo neidem? To bolo tesné. Hej. Čo to? Spike, si istý, že vieš, kam ideš? Isté, že mapa je úplne jasná. Držíme sa presne kurzu, však Rarity. Rarity? Rarity, čo tam dole robíš? Nebola to moja chyba, len som sa hrala s motýlikmi. To je v poriadku, drahá, pomôžeme ti. Však? Škoda, že ostatní nemohli ochutnať ten med. Ostatní? Drž sa, Minty, drž sa! Mám ťa! Nemám ťa. Spike, pozri na tie chúďatká. Chyť sa môjho chvosta, Pinky! Ďakujem, Rarity. Minty, chyť sa môjho chvosta! Nepúšťaj sa! Neboj sa, Pinky, nepustím. Musím skočiť a zachrániť ich. Nie, pôjdem ja. Ste v poriadku? Pinky a Rarity. Ideme na to. Rarity! Nie, Rarity! Drahá, mám
spraviť znova? Čo si myslíš? Ah, Je to dokonalé! Začneme znova skoro ráno. Zajtra by sme ju mali nájsť. Nájdeme ju zajtra. Nemôže byť ďaleko. Nájdeme ju zajtra. Má niekto navyše vankúš, drahý? Môžem spať tu s tebou? Samozrejme, trvám na tom. Si hore? Nie. Môžem spať tu s tebou? Jasné. Čirili, musíš ísť spať. Pôjdem o chvíľu. Chceš, aby sme ostali hore s tebou? Nie, som v poriadku. Si istá? Áno, vy potrebujete oddych. Som smutná, stratená, už nie je kam ísť. Bolí to, že sme tak vzdialené. Prajem si vedieť, kde ona teraz je. Prečo sme tak vzdialené. Priatelia sú tu navždy jeden pre druhého. Ako dúha je krásna, vzácna, tak aj priatelia sú vzácni. Veľmi ja chcem vedieť, že prečo sme od seba tak vzdialené. Priatelia sú tu navždy jeden pre druhého. Ako dúha je krásna, vzácna, tak aj priatelia sú vzácni. Prajem si vedieť, kde ona teraz je, prečo sme tak vzdialené. Veľmi ja chcem vedieť, že prečo sme od seba tak vzdialené. Prečo sme od seba tak vzdialené. Prečo som ju nechala samú s paličkou? Nebola pripravená. Nebola som pripravená. Toto je všetko vina Čirily. Nie je. Je to moja vina. Všetko je to moja vina. Tretia padajúca hviezda. Musím sa dostať späť do unikornie hneď teraz. Spike? Vyhlasujem dnešok za deň majstra Ken Broad Gillspotena Heatspikea. Nie, prosím, žiadne poklony. Dobre. Poklaknite, môj verný poddaný. Spike?
Vaše veličenstvo! Áno, to som ja, kráľ. Čože? Čo sa deje? To je tam! A je ráno, drahý? Čo? Tvoje vlasy. Viem, musia vyzerať hrozne. Moje farby! Moje dúhové farby sú preč! O nie! Stále máš ružovú. Ružová je pekná. Pre teba! Ale ja nie som Pink Dash, Zlatko. Som Rainbow Dash. No tak, poďte všetci, balíme. Poďme hneď teraz. Poďte, pohnite sa trochu rýchlejšie. Musíme Rarity nájsť hneď. Ale ešte je tma. Nebolo by ráno jednoduchšie vidieť, kam ideme? 4. padajúca hviezda môže prísť kedykoľvek. Musíme pokračovať. Je tam niekto? Áno. To ma nikdy neomrzí, nie. Kto? Čo si zač? Čirili, Bright Brightly, vyslovišis. Rarity, kde si bola? Breezy Blossom, Ponyville, tu, tam a všade, len nie v Unikornii. Chcem ísť domov s vami. Toto je Spike. Je to drak a vie všetko o všetkom. A toto sú moji noví priatelia a... Ahoj, ja som Pinkie Pie. Ja som Minty. Ja som Whistlevishis. A ja som Bright Brightly. Ďakujeme, že ste sa postarali o našu malú princeznú. Už nie som taká malá a viem, čo musíme urobiť. Nestratila si čarovnú paličku. Pamätáš si piruetu na privolanie kryštáľového koča? Áno, pamätám. Pozrite, to je koč. Hurá! Ten koč naozaj existoval! Rarity prinútila si čarovnú paličku fungovať. Prosím, buďte moji hostia. Bude mi cťou, Zlatko. Ja myslím princezná. Zipsi, ty by si mala viesť cez... nie, trvám na tom. Tiddlywink by mala viesť. Nie. Myslím, že Tralala by mala viesť. Správne teda. Rarity, pozri. 4. hviezda je za nami, Zlatko. Všetci sa pripútajte. Čaká nás hrboľatá dúhová jazda. Rýchlosť jednorožcov. O nie. Schovajme sa pod kupolu. No tak, musíme sa ponáhľať. Sweetberry, poď rýchlo. Áno? Čo sa to deje? Kam zmizli všetky farby? Zastav to! Nie, všetko stráca dúhové farby. Kam zmizli všetky tie krásne farby? Nie, to je hrozné. Zmeškali sme šancu. Nie, nezmeškali. Poďte, uvidíme, čo dokážeme. Rarity má pravdu, som z toho nadšená. Poďme to uskutočniť. Poď, Čirili, musíme to skúsiť. Nie, čo sa deje? Nedeje sa nič. To je všetko. A teraz čo? Skúsme to znova. Prosím, nemôžeme to vzdať. Dúhu dokážeme vytvoriť, viem to. Zlyhala som. Je to celé moja vina. Nie, bola som to ja. Schovávanie sa, hranie sa s paličkou, stratenie sa.
Spadnutie z hory, riskovanie dúhových farieb, nepočúvanie. Teraz to viem. No a teraz kto nepočúva? Farebná, úžasná dúha, zlatička. Ďakujem ti, Rarity, že si taká skvelá princezná. Princezná? O, preboha, máme vykonať ceremóniu. Som taká nadšená. Vieš, čo vyslovíš? Aj ja. Pohľad prekrásny, unikornia žiari, tento deň je radostný. Na blízku je princezná, nádherná a šľachetná. Všetci sa dnes tešíme, že v unikornii sme. Dúha hotová, je celkom nová, farby vysoko, na oblohe krásne žiaria. Dúha je tu raz, dva, tri, je to pohľad prekrásny, unikornia žiari, tento deň je radostný. Áno, ja som Rarity, mám zmiešané pocity. Unikornia však je domov a to každý vie. Dúha hotová, je celkom nová, farby vysoko, na oblohe sú. Žiaria! Dúha je tu raz, dva, tri, je to pohľad prekrásny. Unikornia žiari, tento deň je radostný. Sme úprimne nadšení a už nič to nezmení, že unikornia je domov a to každý vie. Všetko je krásne teraz, keď máme prvú dúhu sezóny. Sľubujem, že kým budem princezná, budete mať dúhu každý deň. Každú ešte veľkolepejšiu než tú predošlú. Len tu v unikornii. Slovenské znenie vyrobilo štúdio Magic Voice. Dobré ránko. Každé ránko Vám želá Floppy Fifi a Teverik. Pošta! Pošta! Á, je to tu. Ďakujem. Už je tu mama, už je tu tato. So sestrou kričím, tak poďme na to. Pridá
Ticho! Vypíte konečne už tú hudbu. Tu sa vážne nedá spať. Celý dom sa otriasa. Ale no tak. Poďte k nám. No, tančujeme. Naša rodina rada disco má, stále tancuje, ruky hore má, u nás od rána iba disco hrá, u nás len disco hrá. Naša rodina rada disco má, nie je žiaden hit, ktorý nepozná, u nás do noci iba disco hrá, u nás len disco hrá. Tanec v oblakoch. Prepáč, Pinky. Ahoj, Sky Wishes. Čo robíš? Ahoj, Twinkle Twirl. Želám si, aby som si mala čo prijať. Teda vieš, čo tým myslím. Viem. Dnes by som mala využiť jedno z tvojich extra špeciálnych želaní. Jasné. Ako ti pomôžem? No, nejako som sa zasekla. Nemám žiadny nápad. Na extra špeciálne tanečné číslo na dnešný ples priateľstva. Dobre, žiadny problém. Extra špeciálne želanie prichádza. Želám si, aby Twinkle Twirl dostala extra špeciálny nápad na dnešný ples priateľstva. Chyť šarkana a chytí želanie. Poď, no tak, ideme sa zabaviť. Držte sa všetci pevne. Znova sa to začína. Ahoj, Jam Blossom. Ahoj, Desert Rose. Ahoj, Loop Della. Pozrite sa na nás. Tancujeme v oblakoch. Chyť šarkana a chytí želanie. Twinkle, pozri, chytila som
dlho? Ako dlho ešte? To bolo také zábavné, poďme znova. Znova? Naozaj si myslíš, že by sme mali ísť ešte raz? Áno, a pozvime aj ostatných. Želám si, aby každý cítil, že tancuje v oblakoch. Sky Wishes, to je ono! Práve si vyslovila extra špeciálne želanie pre extra špeciálny tanečný nápad. Tanec v oblakoch! Áno, na dnešný extra špeciálny ples priateľstva. Nemáš extra špeciálne za čo? Chcem povedať, nie je za čo. Viem. No tak ideme pre ostatných. Máme veľa práce pred večerom. Sleduj toto. Ukážem ti ten tanec. Ďakujem. Nazývam to Dúhová horská dráha. Dúhová horská dráha. Dobre, teraz to skúste vy. Vyzeralo to dosť ťažko. Ukáž nám to ešte raz. Zvládneme to. Len si spomente na tú jazdu na horskej dráhe. Je to ako tancovať v oblakoch. O, áno. Už si spomínam. Čo to povedala? Počula si? Jam Blossom, Desert Rose, Coconut Cream. Poďte za mnou. Všimnite si, ako pritom vystriem prsty na nohách a poviem Toto je tá časť, magická dúha. Šup, šup, šup. Hore, hore, hore. Šup, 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 šup. Hore, hore, hore. A teraz veľké finále. To bude skvelé. Viac tréningu? Myslím, že to bude chcieť viac než len tréning. Bude to chcieť niečo extra špeciálne, extra špeciálne želanie. Najmä teraz. Vieš, čo ty myslím? Viem. Ďakujem, Sky Wishes. Jasné. Na čo sú predsa priatelia? Radšej sa vrátim k mojim tanečníkom. Dobre, tak poďme to skúsiť znova. Želám si, aby som mohla pomôcť Twinkle Twirl s jej tancom v oblakoch.
Šarkana a chytíš želanie? Viem, kde som. Toto je najmagickejšie miesto v Ponyville. Wow, naozaj existuje. Skvelé miesto na vyslovenie extra špeciálneho želania. Želám si, aby som vedela tancovať v oblakoch, aby som mohla pomôcť Twinkle Twirl a aby to mohla ukázať ostatným na dnešnom plese priateľstva. Vieš, čo myslím? Považuj to za hotové. Som Starcatcher. Wow, ahoj, ja som Sky Wishes. Viem. Pripravené? Pripravená? No, pripravená na čo? Na čo sa vlastne pripravujeme? Na tvoje želanie. Som tu, pretože si prijala extra špeciálne želanie. Ukážeme ti, ako tancovať v oblakoch. Najmagickejšie miesto, aké som kedy videla. Je, ale existuje miesto, ktoré je ešte magickejšie. Poď za mnou. Nádherné. Naozaj. Kde sme? V našom domove na Motýľom ostrove. Wow, počkaj, kým to poviem. Twinkle Twirl. Počuli sme o vás a o tom, aký ste magický. Mysleli sme si, že to bolo... mysleli sme si, že to nebolo... Viem, ale nikomu to nemôžeš povedať. Ani Twinkle? Ani Twinkle. Vieš to len ty. Preto sa tvoje želania plnia. Mám rada žltú. Desert Rose, je to šup, šup, šup. Starbeam, musíme pracovať na tvojom pristáti. Dobre, Forsythia, doľava. Jamblomsom, doprava. Vľavo, vpravo. Nie, drahá. Trochu viac doľava. Ešte viac? Viac? Perfektné, drahá. Perfektné.
Zatiaľ žiadne známky o Sky Wishes. Dúfam, že nezmešká celý tanec za oslavu. Príde. Príde. Dúfam. Wow, bolo to úžasné. Ďakujem. Rado sa stalo. Starcatcher, bola si taká milá a viem, že plníš len extra špeciálne želania, čo si aj urobila, ale keďže nemôžem povedať Twinkle o tebe, môžem si ešte niečo prijať? Chcela by som. Považuj za vybavené. Extra špeciálne želania sú tie, ktoré sú pre priateľov. Dajte sem. No teda. Počkaj, teraz ja. Je to krásne. Drahý, to bol skutočný tanec v oblakoch. Áno! Drahý, vašu pozornosť, prosím. Prišiel čas na našom festivale, aby sme pomenovali poníka, ktorý bol najlepším priateľom vôbec. Za to, že nám všetkým pomohla tancovať v oblakoch, víťazkou je Twinkle Tvirkle, drahá! Hurá! Ďakujem, priatelia. Toto bola magická noc priateľstva. Sky Wishes vyslovila si extra špeciálne želanie pre mňa a pomohla si nám všetkým tancovať v oblakoch. Si naozaj najlepšia priateľka na svete. Wow, ja som si len prijala niečo špeciálne, čo by som si mohla prijať pre teba a ty si chcela nápad a vieš, čo myslím. Viem. Takže sa chcem o túto cenu podeliť s tebou. Hurá! Perfektné, drahá. Perfektné. Teda, Twinkle, jedna magická priateľka mi raz povedala, že extra špeciálne želania sú tie, ktoré sú pre priateľov. Nádherné. Vyrobilo štúdio Magic Voice. Za posledných 30 rokov sa svet dosť zrýchlil. Ale to podstatné zostáva. Ten istý pokoj, pohoda a spoločný smiech. Už 30 rokov rozprávame naše spoločné príbehy. Marimex. Váš čas byť spolu.
Ahojte kamaráti, pozrite čo tu mám. Toto je moja maňuška Floppyho. Čože? Veď mňa už deti dávno poznajú. Chcel by si mať takéhoto Floppyho aj ty doma? Môžete sa hrať, vymýšľať rozprávky a každý večer spolu sladko zaspinkať. Stačí poprosiť rodičov a kliknúť na web TV RIK. Tak čo, idem k tebe bývať? Ten najstarší rodinný súboj o predmet moci. Kto bude víťazom? V Play TV sme uzavreli mierovú dohodu. 1 účet, 4 zariadenia a svätý pokoj. Viac ako 131 staníc a tisíce filmov. Nechajte sa uniesť priamo z vašej obývačky. Sledujte, čo milujete, už od 4,99 € mesačne. Vyskúšajte prvý týždeň len za 10 centov. Sledujte na playtv.sk kedykoľvek a kdekoľvek.